V druhom pilieri si na dôchodok sporí viac ako 1 600 000 sporiteľov. A robia dobre. Tí, ktorí svoje peniaze zverili tomu najvýkonnejšiemu negarantovanému fondu, zarobili od jeho vzniku viac ako 11%. O podrobnostiach sa budem rozprávať s Miroslavom Kotovom z Asociácie dôchodkových správcovských spoločností. Vítajte. Dobrý deň. Ako teda, Slováci stále sú takí konzervatívni a šetria si v tých garantovaných fondoch? No, je to paradox, že sporitelia počas existencie druhého piliera vstupovali predovšetkým do negarantovaných fondov, čiže to rozhodnutie robili správne, ale dneska väčšina z nich má stále peniaze v tých garantovaných a to je dôsledkom toho, že v roku 2013 štát presunul všetkých sporiteľov, ktorí si to vyslovene nežiadali, do garantovaných fondov, ale málo z nich sa dodnes vrátilo naspäť do negarantovaných. Čiže sme v podstate leniví asi sledovať situáciu, v ktorom fonde je teda teraz najviac peňazí? Najviac sporiteľov sa nachádza stále v garantovaných fondoch. Keď si to vezmeme na percentá a na objemy majetku, tak v druhom pilieri je viac ako 11 miliard. A 65% z toho dneska, čiže viac ako 7 miliard, sa nachádza v garantovaných fondoch, jednotlivých správcovských spoločnostiach. A zvyšok, niečo cez 3 miliardy, sa nachádza v negarantovaných fondoch. Tak možno by sme ich mohli povzbudiť, aké sú výnosy práve v tých negarantovaných fondoch, ktoré spomínate. Negarantované fondy investujú predovšetkým do akcií. Podiel akcií v jednotlivých negarantovaných fondoch sa líši medzi jednotlivými správcovskými spoločnosťami od 20% až po 100%. A samozrejme od toho závisia aj výkonnosti v jednotlivých rokoch. Je veľmi pevná väzba medzi tým, ako sa darí akciovým trhom a ako sa darí slovenským dôchodkovým negarantovaným fondom. Čiže pokiaľ sa darí akciovým trhom, tak aj tie negarantované fondy rastú a boli roky, keď dosiahli dvojciferné zhodnotenie. A rekordný rok 2019 napríklad spomeniem, kde boli tie zhodnotenia okolo 20%. Naopak, keď sa pozrieme na garantované fondy, tak tým, že žijeme v prostredí nízkych, respektíve záporných úrokových sadzieb, tak tie výnosy ročné v garantovaných fondoch dosahujú niekde medzi 0 až 2% v priemere medzi jednotlivými správcovskými spoločnosťami. Na druhej strane, napriek tomu, že obdobie nízkych úrokových sadzieb už dlhodobo, tak aj tie garantované fondy dokázali sporiteľom priniesť kladné zhodnotenie v podstate takmer každoročne. Keď sa na to ale tak pozeráme, tak akciové fondy sa vždy hovorilo, že je lepšie mať na to dlhé obdobie. Čiže mali by sme sa asi orientovať aj podľa toho, v akom sme veku. Možno, že tí, ktorí v 2013 to už nestihli, tak už dnes, dajme tomu, sú po 50-ke, tak by už asi zrejme tú svoju filozofiu meniť nemali. Dôchodkové sporenie je v zásade najdlhší finančný produkt, aký si sporiteľ môže kúpiť na trhu. Bavíme sa, pokiaľ vstúpi vo veku 20-25 rokov a do dôchodku pôjde vo veku 65, tak sa bavíme o 40-ročnom horizonte. Čiže na začiatku sporenia jednoznačne každý jeden sporiteľ by mal všetky svoje úspory alebo všetky svoje príspevky smerovať do najrizikovejších, čiže negarantovaných, či už akciových alebo indexových fondov. A samozrejme potom platí naopak, že pokiaľ sme tesne pred dôchodkom a už máme na majetku alebo na svojom dôchodkovom účte svoje celoživotné úspory a do dôchodku sa chystáme o rok, o dva, tak už by sme nemali mať samozrejme všetky svoje úspory investované v rizikových fondoch. Čiže začať treba rizikovo a potom postupne sa počas života presúvať do bezpečnejších garantovaných fondov. Ale aj dnešní 50-tníci majú stále do dôchodku 12, možno 15 rokov, v závislosti od toho, ako sa bude meniť dôchodkový vek. A zase nie každý odchádza presne pri dosiahnutí dôchodkového veku aj reálne do dôchodku. Čiže aj pri horizonte ešte 15 rokov napríklad do konca sporenia nie je dobré, aby sme všetky svoje úspory mali iba v garantovanom fonde. Lebo je to príliš konzervatívne portfólio a tie výnosy, ktoré môže dosiahnuť na horizonte 15 rokov v rizikových fondoch, by mali prevýšiť výnosy z garantovaných fondov. Kto nám s tým vie poradiť? Za kým by sme mali ísť, aby sme si to čo najlepšie k tomu dôchodku v podstate nadstavili? Štandardne za finančnými poradcami, alebo teda na pobočky jednotlivých správcovských spoločností, ktoré vám poradia správne a zodpovedne tomu, ako si rozložiť svoje dôchodkové úspory. Predsa len Slováci naozaj nemajú radi riziko, bo obávajú sa takého niečoho, že by mohlo prísť nejaká svetová hospodárska kríza, mohli by prísť o tie peniaze, takže hrozí niečo takéto?
Keď sa pozrieme na históriu nedávnu hospodárskych kríz, či už to bola finančná kríza v rokoch 2008-2010 alebo minuloročná covidová kríza, tak tie akciové trhy poklesli a poklesli povedzme o 40-50%. Ten pokles bol dočasný a napríklad dneska sa už nachádzame nad úrovňami, ktoré boli pred covidom. Ale toto by som povedal, že je možno také špecifikum, že až príliš rýchlo sa tie akciové trhy zotavili. Každopádne, keď prídu krízy, áno, akciové fondy poklesnú, s tým poklesnú aj dôchodkové úspory, hodnota dôchodkových úspor, ale vzhľadom na to, že máme strašne dlhý horizont, tak pri akciových trhoch platí, že horšie obdobia sú vždy nasledované dobrými obdobiami a v priemere na tom dlhom 40-ročnom období akciové fondy vždy dokázali poraziť dlhopisové fondy. Takže áno, môže prísť k poklesom, ale naozaj sporitelia vo veku 40-30 rokov by sa nemali pozerať na dennej báze na svoju hodnotu dôchodkových úspor, pretože je naozaj kolíšu, ale keďže ich nebudem vyberať až do 60-ky, tak robí nejaké rozhodnutie dneska, alebo na základe toho, že dneska mi poklesli o 10% mojej dôchodkovej úspory, ktorú budem aj tak vyberať až o 20-30 rokov, je naozaj nezmyselné. Tak ja verím, že už štát do toho nejakým vážnejším spôsobom nebude vstupovať, že tie dôchodky naozaj, na ktoré si odkladáme, tak jedného dňa aj uvidíme. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie.